Dobrý deň, vitajte v NMH. Moje meno je Martin Šmejd, pracujem ako obchodný manažér a spoločnosti NMH ponúkame jednoúčelové stroje a zariadenia pre našich zákazníkov. Ahojte, som Tomáš, pracujem v spoločnosti NMH ako dizajner, navrhujem projekty s dôrazom na detailnosť, bezpečnosť a kvalitu práce. Volám sa Roman Milata, pracujem ako projektový manažér a som zodpovedný za plynulý priebeh projektu od jeho zadania do výroby až po finálnu montáž a následnú expedíciu. Volám sa Jaroslav, pracujem ako montážnik, podľa výkresov dávame našim strojom reálnu podobu. Volám sa Gergej Tancuš, vítajte v NMH, kde riadím skvelý tým ľudí.